Nepretržitý dejinný vývoj Slovákov zrodil generácie odhodlaných a intelektuálne vyspelých národovcov, bez ktorých by dnešná slovenská štátnosť a kultúra nebola možná. Slovenský národný pohyb sa neskončil generáciou Bernolákovcov, Štúrovcov ani ich nasledovníkov. Pokračoval ďalej a v druhej polovici 19. storočia priniesol novú, rovnako výraznú generáciu národovcov, ktorá nadviazala na ich úsilie. Medzi najžiarivejšie osobnosti tejto éry patrili dvojčatá Pavol a Michal Mudroňovci. Pavol a Michal Mudroňovci sa narodili v Čabradskom Vrbovku v rodine miestneho učiteľa Michala Mudroňa, pôvodom z Oravy, a jeho manželky Karolíny Urbanovičovej. Už po 2 rokoch sa celá rodina presťahovala do Malej Čalomie v Honte. V roku 1844 ich osud zavial ešte ďalej na Dolnú Zem do obce Pitvaroš. Gymnaziálne štúdia začali v Sarvaši, neskôr pokračovali na evanjelickom líceu v Banskej Štiavnici. Hoci pochádzali z evanjelickej rodiny, v 7. triede prestúpili na katolícke gymnázium v tom istom meste, kde našli väčšiu podporu učiteľov. V tom čase Slovákom výrazne chýbali vzdelaní a národne uvedomelí právnici, preto sa obaja bratia rozhodli venovať štúdiu práva. Po maturite pokračovali 2 rokmi štúdia na Právnickej akadémii v Banskej Štiavnici. Tam sa aktívne zapájali do spoločenského života slovenskej mládeže, organizovali stretnutia, kde spolužiakom predstavovali slovenskú literatúru, dejiny a takto posilňovali národné povedomie. Neskôr pokračovali v štúdiu vo Viedni, ktoré ukončili v roku 1857 štátnou skúškou s veľmi dobrým výsledkom. V tomto období mali možnosť osobne spoznať Ľudovíta Štúra aj viaceré významné osobnosti štúrovského hnutia. Po skončení štúdia sa ich cesty symbolicky rozišli. Pavol odišiel do turčianskeho svätého Martina, budúceho centra národnej politiky, a Michal smeroval do Bratislavy, vtedajšieho veľkého mesta Uhorska. Pavol Mudroň sa na advokátsku dráhu vydal v roku 1859 ako koncipient. V roku 1862 si v turčianskom Svetom Martine otvoril vlastnú advokátsku kanceláriu. Súčasníci ho označovali ako vidieckého advokáta nie pre nedostatok vedomostí, ale preto, že pôsobil v malom meste a venoval sa klientele z regiónu. Na rozdiel od brata Michala, ktorý pracoval v pulzujúcom prešporku. Pavol Mudroň dosiahol v advokácii mimoriadne úspechy. V Turci obhajoval slovenských roľníkov v zdanlivo prehratých sporoch proti uhorskej vrchnosti a svojou nečakanou výhrou pred súdom zachránil mnohým z nich rozsiahly majetok. Pre Pavla Mudroňa bolo typické, že spájal advokátske povolanie s obranou národných a sociálnych práv Slovákov. Michal Mudroň zložil advokátsku skúšku v roku 1861. Je symbolické, že jeho prvý právny prípad smeroval proti redakcii časopisu Figaro za urážku slovenského národa. Preslávil ho najmä tzv. Lopašovský proces, ktorý vtedy pozorne sledovala široká verejnosť. V roku 1868 došlo v Lopašove k hromadnej potýčke medzi miestnymi mládencami a uhorskými žandármi. Tragédia nastala, keď slúžny nariadil strieľať do protestujúcich. Michal Mudroň sa ujal obhajoby. Jeho dôrazné vystúpenie prinieslo výsledok. Skutoční vinníci boli potrestaní. Neskôr obhajoval aj Jozefa Miloslava Hurbana v politickom procese súvisiacom s postupujúcou maďarizáciou. V iných sporoch stál po boku Viliama Paulínyho Tóta. Advokátska kancelária Michala Mudroňa si v Bratislave získala dobré meno. Vyhľadávali ju aj zámožní maďarskí a nemeckí klienti. Aj napriek úspechu nikdy nezabudol na slovenský národ. Aktívne sa angažoval v národnom hnutí a postupne sa stal rešpektovanou osobnosťou verejného života. Októberový diplom z roku 1860 priniesol politické uvoľnenie. Po prvý raz umožnil úradné rokovanie v materinskom jazyku. Keďže bolo potrebné zjednotiť právnu terminológiu, Michal Mudroň z vlastnej iniciatívy vydal v roku 1869 v Pešti významné dielo Názvoslovie práva a državovedy. Právnická terminológia sa napokon zjednotila až v obnovenej Matici slovenskej. Toho sa už však ani jeden z bratov nedožil. Mudroňovci stáli aj pri zrode Memorandového národného zhromaždenia v júni 1861 v turčianskom Svetom Martine. Pavol pôsobil ako jeho zapisovateľ. Spolupracovali aj na tvorbe textu Memoranda národa slovenského, ktorého hlavným autorom bol Štefan Marko Daxner. Neskôr memorandum aktívne obhajovali, najmä v polemikách s odporcami slovenskej veci. Pavol a Michal Mudroňovci stáli aj pri zrode Matice slovenskej v roku 1863. Aktívne sa podieľali na jej zakladaní a patrili medzi prvých členov aj dlhoročných funkcionárov. Michal Mudroň sa stal právnym zástupcom Matice a túto úlohu vykonával nepretržite až do jej násilného zrušenia v roku 1875. Na zakladajúcom valnom zhromaždení Matice slovenskej boli Michal a Pavol Mudroňovci zvolení za členov prvého výboru.
Pavol získal ešte väčšiu dôveru, stal sa prvým tajomníkom Matice. Funkcie sa však onedlho vzdal, pretože sa jej nemohol naplno venovať popri náročnej advokátskej praxi. K najvýznamnejším reprezentáciám slovenského národného života v zahraničí patrila účasť Pavla Mudroňa na veľkej národopisnej výstave v Moskve a v Petrohrade v roku 1867. Spolu s Andrejom Radlinským a Jánom Baltazarom Jesenským Gašparé tam išli napriek neustálemu zastrašovaniu a obvineniam z panslavizmu. Ich cieľ bol jasný – zastupovať a prezentovať slovenský národ. Výstava, nazvaná Slovanským zjazdom, zhromaždila popredných predstaviteľov mnohých slovanských národov. Z českej strany sa zúčastnil aj významný politik a historik František Palacký. Pavol Mudroň zaujal delegátov svojim vášnivým a presvedčivým prejavom. Táto návšteva pomohla zviditeľniť slovenskú národnú otázku a propagovať slovenskú kultúru v čase, keď v Uhorsku vrcholila násilná maďarizácia. Pavol Mudroň stále neúnavne obhajoval slovenské národné požiadavky. Kritizoval porušovanie národnostného zákona, najmä v oblasti školstva. Poukazoval na to, že aj napriek zákonom nebolo v Uhorsku zabezpečené vzdelávanie v materinskom jazyku. Zdôrazňoval, že Slováci nemali po zrušení 3 slovenských gymnázií v rokoch 1874 a 1875 ani jednu strednú školu. V tejto otázke nepolavil ani po vyše 30 rokoch. Keď v roku 1911 nepochodil u najvyšších predstaviteľov Uhorska, napísal pamätný spis Kulturálne krivdy Slovákov, vydaný v roku 1912. Zápas za národné práva v školstve a verejnej správe priviedol bratov Mudroňovcov k politike. Zapojili sa do Slovenskej národnej strany v Martine a začali kandidovať do Uhorského snemu. Michal sa od roku 1865 pokúšal 5-krát kandidovať, no pri otvorenej manipulácii nemal šancu uspieť. Pavol kandidoval v Turci až 7-krát. Rovnako neúspešne. Pri jednej z kandidatúr mal Pavol Mudroň už o 700 hlasov viac ako maďarónsky protikandidát, no uhorské úrady z obavy pred jeho víťazstvom jednoducho zastavili hlasovanie a pri ďalšej jeho kandidatúre dokonca nasadili vojakov na rozohnanie jeho voličov. Čas sa posúval dopredu, ale pre Slovákov v Uhorsku neprinášal nič dobré. V roku 1878 publikoval známy likvidátor Matice slovenskej a militantný šovinista Béla Grünwald politickú brožúru a Felvidék politika i tanulmáň, plnú zavádzajúcich tvrdení o Slovákoch. Michal Mudroň na ňu reagoval dielom Horný vidiek, v ktorom dôrazne a vecne vyvrátil Grünwaldove nepravdy. Michal Mudroň ťažko niesol nezákonné zrušenie Matice slovenskej v roku 1875 a nikdy sa s tým nezmieril. Aj vo svojom diele Horný vidiek venoval tejto téme významný priestor. Obaja bratia verili, že Matica sa raz obnoví. Michal Mudroň bol 9 rokov nakladateľom slovenských pohľadov a predsedom konzorcia národných novín v Martine. Redakcii dokonca dlhé roky poskytoval vlastný dom, aby noviny mohli slobodne vychádzať. V roku 1885 však jeho verejná činnosť náhle ustala. Ťažké mozgové ochorenie ho vyradilo z aktívneho života a pridali sa aj finančné problémy. V najťažších chvíľach sa presťahoval k bratovi Pavlovi do Martina, kde žil až do smrti. Michal Mudroň zomrel 11. septembra 1887. Na jeho pohrebe sa zišla početná verejnosť, predstavitelia národného, cirkevného aj právnického života a vyslanci 7 slovenských žúp. Uhorské politické kruhy Pavlovi Mudroňovi nikdy nezabudli, že celé 10 ročia odhaľoval ich zámery a bránil slovenské národné práva. Nepomohlo mu ani to, že spoluzakladal Tatrabanku a výrazne prispel k výstavbe Národného domu v Martine. Bol prenasledovaný a v roku 1900, už ako 70-ročný, odsúdený v tzv. Banskobystrickom procese spolu s 22 slovenskými národovcami. Podstatou obvinenia bolo, že na martinskej železničnej stanici privítal svojho švagra, redaktora Ambra Pietra, ktorý sa vracal z iného politického procesu. Vo väzení s ním sedel aj napríklad Matúš Dula. Uhorská moc si to s Mudroňom vybavila aj na cirkevnom poli. Za odpor proti maďarizácii dištriktuálneho úradu bol disciplinárne potrestaný a napriek veľkým zásluhám odvolaný z funkcie seniorálneho inšpektora evanielickej cirkvi. Pavol Mudroň sa na svoju dobu dožil úctyhodných 79 rokov. O to nečakanejšia bola jeho smrť. V zime nešťastne spadol na ľade pred vlastným domom a zlomil si nohu. Českí chirurgovia v Tešíne sa ho pokúšali zachrániť, no po viacerých operáciách 9. marca 1914 zomrel. Za smútku celého Slovenska bol 12. marca pochovaný na Národnom cintoríne v Turčianskom Svetom Martine. O niekoľko mesiacov vypukla Prvá svetová vojna, udalosť, ktorá priniesla pád Uhorska a
a odštartoval mocenské zmeny, na ktoré sa Mudroň celý život pripravoval a ktorých sa už nedožil. Osud už nechcel, aby sa zapojil do prvého domáceho odboja a budovania novej republiky. Tento historický zlom za bratov Mudroňovcov napokon vykonal ich starý spolubojovník Matúš Dula. Práve on podpísal 30. októbra 1918 v Turčianskom Svetom Martine deklaráciu slovenského národa. Slovenská národná rada, ktorú Pavol Mudroň dlhé roky viedol a udržiaval pri živote, sa napokon stala rozhodujúcim orgánom pri vzniku Československej republiky. A Matica Slovenská tu v roku 1919 obnovoval jeho priateľ a dlhoročný spolupracovník Jozef Škultéty. Krátko na to vstúpila do jedného zo svojich najúspešnejších historických období.